Dnes sa trojica odvážnych mladých ľudí rozhodla zdolať najvyšší vrch sveta Brekyňu. Týmito odvážlivcami sú Nastia Vladimirovna. Dobrý deň, zdravím Slovensko. A Ilia Ivanovič. Zdravím. Prvá otázka, kde sa nachádza váš tretí člen? No, čakáme na nášho kamaráta, ktorý momentálne ešte série v základnom tábore, ale pridá sa k nám čoskoro. Á, výborne, tak to sa tešíme. Tak zatiaľ otázka na vás dvoch. Čo vás viedlo k takémuto odvážnemu činu pokoriť Brekyňu, horu smrti? Takže môjim dôvodom bolo hlavne láska k horám, Áno. ktoré milujem nadovšetko, zbožňujem. A viete nám povedať niečo o sebe, čo radi robíte vo voľnom čase? Pani Nastia. No, ja veľmi rada štrikujem a keď sa dá, keď mám trošku času na zvyš, tak rada zváram. Áno, určite tieto okuliare sú zváračské, práve z vašej dielne. Calvin Klein zváračské okuliare. Sú naozaj krásne. Teraz, ale už prichádza aj náš kamarát. Áno, akurát sme si to všimli, že prichádza pán Sergej, vítajte pán Sergej. Áno, už som sa vysral. Áno, bolo nám to oznámené, že ste srali v základni, takže, ale nevadí, spýtame sa aj vás. Čo vás viedlo k takémuto odvážnemu činu, aby ste pokorili Brekyňu? No to, že tu nemôže srať. Aha, takže vy ste sa rozhodli, že idete srať na tú Brekyňu, až na vrchol. Áno. Je to váš životný cieľ, vysrať sa tam? Áno, je to môj sen. To je výborné. Všetkým vám držíme palce a vážení diváci, môžete zamávať divákom, ak chcete, lebo možno, že už vás neuvidia počas tej cesty, keďže hovorím, že to je priamy prenos, môže sa stať čokoľvek. A divákom môžeme odkázať, že budeme túto výpravu sledovať v priamom prenose počas celej výpravy. Vítame vás opäť tu z Brekyne. Ďalší živý prenos, kde tu máme opäť našich troch odvážlivcov, ktorí sa rozhodli pokoriť túto horu. Takže ukážeme vám pár trikov, ako sa bezpečne uviazať na takéto lano a nezabiť sa. Takže ukáže nám niekto taký bezpečnostný úzol, nejaký špeciálny? Áno, tu je trojitý Rydberger, áno, vidíme to ten úzol. A teraz, ako sa robí taký úzol? Tak to vám ukáže Nastia. Na mne, že naozaj toto je základ, vedieť spraviť taký úzol. Áno, bude to taký istý úzol, áno. Takže ukážte to divákom. Áno, diváci jasajú. Výborne. Takto a ešte raz. Je to naozaj zložité. Toto určite nedokáže. Toto video môžete nájsť aj na YouTube a tam je to spomalené, aby ste si zapamätali tie ťahy. Výborne. Toto vám zachráni život. Tak. Ťažký, musíš ju odrezať. Nemám nožík! Ako ju odrežem? Musíme ju vytiahnuť. Istím ťa. Ale je ťažká. Mala by schudnúť.
No!